Na začiatku bola zachránená lavica. Táto rohová lavica je tá, ktorá spôsobila vo mne taký budič, aby som to zachránil. A postupne s láskou obnovená celá chalupa. Keď máte tú potrebu a chcete to veľmi, a ono to má byť niečo pozitívne, tak určite sa to splní. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.